deň. Ja som sa vrátila, toto je pani Naďarová, moja kolegynka. Lebo ja som momentálne v detve, robím tu deň otvorených dverí a... Vôňa tu vystrebajú. No, je toaletná voda. Ježiš, čo to... Vás všetkých poznáme, predstavila som seba a teraz by som rada povedala pár zaujímavých. Prírodná kozmetika, to určite viete. Že netestuje výrobky na zvieratách, ale naozaj tú firmu a oni založili túto firmu s cieľom. Gratulujem! No toto som úplne v šoku, že tie potrebujem dobre začať, veľmi dobre pokračujú. Skúšať! Tak sa riadne usmívate. Človek sa dávno nebicykloval, tak...